26. decembra sa na námestí v Lučenci zišli všetci priaznivci pohybu. Niektorí si sviatky pokoja už bez tradičného vianočného behu ani nevedia predstaviť. Už 55. krát sa stretávame v uliciach mesta. Keď som to prebral, tú organizáciu, sme sa báli, že koľko príde, 10, 100 účastníkov. Teraz už máme istotu, že účastníci prídu. A nie len zo Slovenska, ale ako vidíte, z 11 krajín. Hoci sú to možno naši občania, ktorí prišli ku nám alebo k rodičom. Prvá disciplína bola Štefanská 20-ka, polmaratón. Od roku 2004 sme prešli na rôzne iné kategórie a v súčasnosti sa bežia chrusikovia, to je do 6 rokov. To je také milé, rodičia tam vidia svoje deti. A potom pre starších je 3 kilometre. A potom je disciplína Vlada Findru. Bol to pretekár, atlét, slovenský reprezentant. Tak sme si pripomenuli jeho činnosť. A po 5-ke je 10 kilometrov a potom tradičná 20-ka. Beží sa v uliciach mesta, jedno kolo má 5 kilometrov a podľa toho, ako si vybrali disciplínu, tak toľko kôl bežia. Počasie je slušné, pohoda, také aj ani teplo, ani zima. A no, po Vianociach sa ťažko beží, ale tak dalo sa. No. Nebolo to také najhoršie, ale zase aj najlepšie. Taký priemer. Dobre sa behalo, bolo dobre. Prvýkrát som teraz behal a ešte... To, čo viem povedať, bola dobrá. Bežec, fantastický. To, že je hmla, to je nevadí, na to sme už zvyknuté, ale... To je tradícia, do Lučenca stále sa vraciame, ja osobne s týmto zatváram rok bežecky a moja mamka pochádza z Filakova, takže to je už tradícia. Mám tu rodinu v Lučenci, mám rodinu vo Filakove, takže pochádzame z Rožňavy. Trasa a počasie super, až na to, že to bolo poprvýkrát, sme to nejak zvládli a tešíme sa na ďalší ročník. Ďakujem pekne, aj ty nám niečo povieš? Ako sa ti bežalo? Vynikajúco. Fantastická bola trasa, štart bol oveľa lepší ako minulý rok. Sme tu po 5. alebo 6. krát, vždy je to lepšie a lepšie, takže sa tešíme na budúci rok. 7. krát som tu absolvoval tieto preteky a naozaj čím ďalej z roka na rok je to lepšie a lepšie. Bez tréningu ťažšie, ale na to, že sme je trénovali, tak bola mňa super. Áno, súhlasím, bolo to veľmi zaujímavé. Biba ma veľmi motivovala a určite prídeme aj o rok. Pre televíziu Florena, Jana Cerovská.